Včelári, toto je hrebeň na rámiky. Včerajšia správna odpoveď na súťažnú otázku. A takto sa to používa v nadstavku. S klinčekmi si ho tam pripevníte a slúži to na to, aby ste dodržiavali správne medzery medzi rámikmi. Veľmi jednoduché. To sme si mysleli, že toto bude pre vás relatívne ťažký súťažný produkt. Ale zase ste nás milo prekvapili. Naša veľká vianočná súťaž sa už chýli ku koncu. Na zajtra hádate posledný súťažný produkt o darčekovú poukážku na 15 eur. A síce hádate posledný súťažný produkt, ale my vám nič neuľahčíme. Napíšte nám do komentára, k čomu toto patrí. Som zvedavý, či uhádnete. Včerajšiu darčekovú poukážku získava slečna alebo pani Majka P. Budeme vás kontaktovať v komentári, prosíme, napíšte nám správu a dajte si do kalendára, že už vo štvrtok žrebujeme jedného z vás, komu pošleme tento medomet. A sledujte nás na Facebooku baraník.sk včelárske potreby.